Chcem vám predstaviť projekt, ktorý vám dlhodobo a stabilne bude generovať príjem aktívneho aj pasívneho charakteru. So spoločnosťou DAC spolupracujem už 12 rokov. Veľmi dobre poznám majiteľa spoločnosti, zázemie, produkty a ľudí okolo spoločnosti. Za to obdobie sme nazbierali dostatočný počet skúseností na to, aby sme mohli spustiť projekt s názvom Diamantová istota. Svojou aktivitou v projekte Diamantová istota môžete získať 5% bonus z obratu svojich klientov každý mesiac v našom projekte nazývaný ako referral bonus. Táto odmena sa vzťahuje na celý obrat, ktorý v danom mesiaci sprostredkujete. Pre mňa je to nástroj, ktorým si svojou vlastnou aktivitou viem v priebehu 2 až 3 rokov zabezpečiť stabilný a dlhodobý príjem až niekoľko tisíc dolárov mesačne. Ako je to možné? Už som spomínal, že máte 5% odmenu z obratu každý mesiac, ktorý vy sami sprostredkujete. Vaša odmena je vám však zasielaná s každomesačnou platbou vášho klienta. To znamená, že sa vám časom nakumuluje mesačný obrat vo výške niekoľkých desiatok tisíc dolárov každý mesiac. Poviem vám príklad. Ak to celé urobíte dobre a vaši klienti si budú mesačne ukladať obrat 6000 amerických dolárov, tak vaša odmena v tomto mesiaci bude 300 amerických dolárov mesačne. Ak sa tento obrat nakumuluje na 60 tisíc dolárov mesačne, vaša mesačná odmena bude 3000 dolárov mesačne. Čím väčší obrat urobíte, tým väčšiu odmenu dostanete. Navyše, vaši klienti budú veľmi spokojní, lebo za svoje nakumulované peniaze si kedykoľvek budú môcť vybrať diamant alebo diamantový šperk. Dlhodobosť tohto projektu spočíva v tom, že klienti za pravidelnosť svojich mesačných platieb môžu dostávať až 10 násobok svojej mesačnej platby naspäť vo forme tzv. Loyalty bonusu. Jedinou podmienkou, aby ste sa tohoto úžasného projektu mohli zúčastniť aj vy, je, že budete mať svoju diamantovú istotu aj vy. A čo povedať na záver? Za tú dobu, čo spolupracujem s DAC, sa mi podarilo vybudovať skoro 1000-člennú sieť klientov a obchodníkov. V DAC je tím profesionálov, ktorý takúto sieť pomôže vybudovať aj vám.